Vítajte pri novom videu. Dnes sa pozrieme na čísla, ktoré potešia nejedného z vás. Generálny riaditeľ sekcie obrannej politiky Ministerstva obrany Slovenskej republiky Robert Bestro, Smer SSD, prišiel s vynikajúcou správou, ktorá potvrdzuje, že Slovensko stavebne kvitne. Čerstvé dáta Eurostatu hovoria jasnou rečou. Naše stavebníctvo zažilo jeden z najlepších rokov v histórii. Ešte konkrétnejšie. V decembri 2025 sme spomedzi všetkých krajín Európskej únie dosiahli najvyšší medziročný nárast stavebnej produkcie, a to o 11,6%. Kým priemer únie stagnuje alebo mierne klesá, my výrazne rastieme. Objem stavebných prác podľa štatistického úradu dosiahol historické maximum. Čo sa podarilo? Je zrejmé, že impuls, ktorý sľúbila súčasná vláda, zabral. Podľa Bestra je to dôkaz, že sľub rozostavať Slovensko sa plní a nie sú to len slova. Na ministerstve obrany je momentálne rozbehnutý viac ako 160 stavieb. Nejde pritom len o nejaké paneláky alebo strategické investície. Zdravotníctvo, výstavba nemocníc v Prešove a Bratislave, rekonštrukcia nemocnice v Ružomberku, obranný priemysel, výstavba výrobných hál a nových viniek, ktoré prinášajú nadpriemerne platenú prácu do regiónov. A čo je dôležité, stávajú nielen štátne firmy, darí sa aj súkromníkom, ktorí bodujú aj v zahraničí. To všetko vytvára pracovné miesta a posúva Slovensko vpred. Pripomeňme si, čo bolo predtým. Aby sme videli ten rozdiel, stačí sa pozrieť na vládu Igora Matoviča, Eduarda Hegera a Ľudovita Ódora. To bolo obdobie chaosu, permanentných kríz a nezvládnutého riadenia štátu. Pripomeňme si, čo sa vtedy dialo. Rozpočet ako zadné vrátka. Matovičov rozpočet na rok 2023 bol plný nejasných rezerv. Napríklad 3,4 miliardy eur na energie bez konkrétneho plánu, čo viedlo k sporom aj v rámci vtedajšej koalície. Energetická kríza a improvizácia. Namiesto systémových riešení len hasili problémy, ekonomika spomalovala a ľudia mali obavy z budúcnosti. A čo počúvame dnes opozície? Zvláštne ticho. Keď nedávno Igor Matovič a jeho hnutie Slovensko, bývalé Oľano, kritizovali súčasnú vládu, hovorili o kolapse ekonomiky, bankrote a zadlžovaní. A ani slovo o stavebníctve, ktoré práve prekvitá. Ani slovko o tom, že v tejto oblasti sa darí najlepšie v celej Európskej únii. Záhadne mlčia, prečo asi? Lebo ak by začali hovoriť o stavebníctve, museli by priznať, že ich kalamitný výklad situácie nie je úplne pravdivý. Museli by priznať, že súčasná vláda, hoci čelí náročným výzvam, dokáže ťahať za jeden povraz a dosahovať reálne výsledky. Je jednoduchšie hovoriť o katastrofe, ako uznať cudzí úspech. Na záver, čísla Eurostatu sú neúprosné. Stavebníctvo na Slovensku pod vedením tejto vlády prekvitá. Zatiaľ, čo opozícia kritizuje všetko a všade, my staviame nemocnice, podporujeme firmy a vytvárame pracovné miesta. Je to lepšie, ako sa špárať v noce, či vypínať nepohodlné názory. Dajte vedieť do komentárov, čo si o tom myslíte vy a nezabudnite odoberať kanál, aby ste neprišli o ďalšie novinky. Majte sa pekne